Aj vy ste sa chytili do marketingovej pasce? Pamätáte si, ako vám z každej strany hovorili, aby ste používali čo najvyšší retinol, pretože má úžasné účinky? A čím vyšší percentuálny obsah retinolu, tým lepšie? Výrobcovia sa dokonca predbiehali, kto bude mať vyšší obsah retinolu v produkte. Určite veľa z vás používa alebo už niekedy použilo túto látku s vyšším percentuálnym obsahom. Na internete som bežne našla dostupný 2% retinol. Pretože veď marketing nás učí, že keď je niečoho vyššie percento, tak je to najlepšie, čo to môže byť. No a ozaj nie je. V tomto roku vyšlo po veľmi veľa štúdiách nové nariadenie od Európskej únie, ktorá upravuje maximálnu koncentráciu použitia v kozmetických produktoch niektorých derivátov vitamínu A, ako je napríklad retinol, retinol palmitát alebo retinol acetát. V zložení produktov ich môžete nájsť takto. Neplatí to však o retinaldehyde. Z doteraz povolených 2% je ponovom maximálna koncentrácia použitia 0,3% v kozmetických produktoch na tvár a 0,05% na prípravky na telo. Takže ako vidíte, je to naozaj veľký percentuálny rozdiel, ktorý si ľudia, čo túto látku používali, dávali nielen na pokožku, ale aj dovnútra tela, pretože ako vieme, vitamín A prechádza aj do nášho vnútra. Kvôli tomu, že z kozmetických produktov prijímame niektoré látky aj do nášho vnútra, tak Európska únia obmedzila toto používanie, nakoľko sa nám zvyšuje denný príjem vitamínu A a to môže spôsobiť u ľudí osteoporózu, otravu a u tehotných a dojčiacich žien môže spôsobiť vývojové a vrodené poruchy ich dieťaťa. Preto výrazne nedoporučujem tehotným a dojčiacim ženám používať akýkoľvek produkt s vitamínom A, aj keď toto nové povolené percento by už malo byť pre ne bezpečné, ja by som sa pri takej dôležitej veci ako tehotenstvo na to nespoliehala. Takže ako vidíte, toto sú dôvody, prečo sa ľudia zo sveta prírody alebo tí, čo vyrábajú prírodné produkty, strachujú, pretože nikdy neviete, kedy vedci prídu na to, že nejaká nová látka je 100% bezpečná v danom množstve. Dokonca aj pri vitamíne A, ktorý je už naozaj veľmi dlhé 10 ročia testovaný, prišli na to, že dané povolené množstvo nie je pre ľudí zdravé. Ale bohužiaľ žijeme v dobe marketingu, kde peniaze sú omnoho prednejšie než zdravie a štúdie vedcov. Toto nové nariadenie začne platiť od nového roka 2024, ale produkty s týmto veľkým percentom vitamínu A si môžete zakúpiť ešte najbližšie 3 roky, pretože Európska únia dala čas výrobcom 3 roky na to, aby dopredala vlastne všetky svoje vyrobené produkty a vyhli sa tak obrovským stratám, ktoré by vznikli, keby mali teda stiahnuť všetky svoje produkty z trhu. Čo sa týka retinol palmitátu, tak ten nájdete aj v mojich produktoch značky Barbara Lori, ale už v tom bezpečnom novom regulovanom percente. Netreba zatracovať túto látku, pretože má naozaj úžasné silné a protivrázkové účinky. Zlepšuje celkovo vzhľad, štruktúru a stav pleti a je naozaj bezpečný pri tomto novom regulovanom percente. A takisto, keď sa používa výlučne len v noci. Pretože vitamín A je veľmi citlivý na svetlo, preto je aj zakázaný v opalovacích prípravkoch, pokiaľ sa tam teda nenachádza vysoký ochranný faktor. Ja by som išla ale na istotu a túto látku by som vôbec nepoužívala cez deň. A už je to na vás, či najbližšie 3 roky budete zháňať a používať tieto produkty s týmto vysokým obsahom vitamínu A, alebo sa im už od dnes vyhnete.